Generácie sa striedajú s generáciami a ich vzájomný vzťah je základom života medzi sebou. Sedieť pri jednom stole, mladí so starými, to je tá najprirodzenejšia vec na svete. Tí mladší by nemali zabúdať na tých, ktorí nám vytvorili podmienky na život, ktorí nás vychovali na ľudí starších ako my. Pretože úcta k starším je prirodzená vlastnosť každého vychovaného človeka. Úcta k starším nech je samozrejmosťou, či už vo rodine, na pracovisku, jednoducho všade. Úcta k starším, ktorá je hlavným motívom mesiaca október, bola príležitosťou vyjadriť poďakovanie aj klientom Senior domu Terézia v útorok 29. októbra. Svoje pozdravy seniorom prišlo odovzdať za mesto Holíč aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Ja veľmi mám rada vašu generáciu, len preto, že ste vytvárali celý život hodnoty, ktoré my môžeme, my mladšia generácia, zúročiť a môžeme v takomto smere pokračovať. Teší ma, že vlastne ako zariadenie vám vytvárajú podmienky preto, aby ste sa mohli seba realizovať a mali aj takéto príjemné stretnutia a posedenia. Dnešný deň si naozaj užite, ja si ho užijem s vami takisto a želám vám veľmi veľa zdravia, pohody a vitality. Správne posedenie sa nemôže zaobísť bez dobrej a živej hudby. O to sa postarala skalická kapela NPG. Ich rytmické ľudové melódie zdvihli zo sedačiek aj väčšinu seniorov, ktorí si z chuti zatancovali a zaspievali. Klienti senior domu sa spoločne s opatrovateľmi ešte dlho zabávali a na ich tvárach bola vidieť úprimná radosť z pekne stráveného poobedia. Aj keď roky a vrásky pribúdajú a pamäť už neslúži tak ako voľakedy, seniori si svoju jeseň života snažia naplno užívať. Ani my by sme nemali zabudnúť poďakovať našim seniorom. A to nielen v októbri. Zaslúžia si totiž náš obdiv, pozornosť, lásku a úctu za všetko, čo pre nás urobili a čo nám pre našu budúcnosť zachovali.